Takže zdravím vás všetkých. Moje meno je Marián Lemeš, chalani ma väčšinou volajú Lemo, u bab som väčšinou Majko alebo Lemitko, keď niečo potrebujú. Mám 30 rokov, toto je aktuálna fotka z oslavy 30-ky v nosorožci, čo bola. Vyštudoval som Ženevskú univerzitu, fakultu PEDAS v roku 2005, odtedy som to nepoužil vôbec vo svojom živote. Celé to moje pomilené zmýšľanie ma nejako nakopol hlavne v Spojených štátoch, kde sme s Kubom chodili 4-krát po sebe, sme využívali program Work and Travel, ktorému každému odporúčam. Zistili sme tam, akí sú Slováci v skutočnosti a že myslenie ľudí v Amerike je úplne niečo iné ako na Slovensku. A som sa dopracoval k tomu, že potrebujeme mať firmu. Toto logo staré je z roku 2007, kedy sme začínali. Minulý rok sme menili logo, lebo nám volali z Universal Media Studios v Amerike, že či nám nešibe, že vyzeráme skoro ako oni, tak sme to zmenili na veci, ktoré potrebujeme mať v logu. To je univerzálnosť, bola tam aj farba žilinsko, žlto-zelená, OK. Firmu sme založili v čase, keď začala súťaž Live on the Floor, možno, že niektorí z vás na nej boli. Išlo o súťaže breakdanceové skupina versus skupina, kde sme pozývali zahraničných umelcov, interpretov, napríklad toto je z Fanrádia, kde sme vyhrali Ja som fan rádio, sme naživo spravili kartonovačku. V tom istom čase sme zakladali aj vlčenie pre psov, vtedy bolo na internete možno iba nejaké 2 podniky, respektíve 2 e-shopy. Momentálne už je toho mŕte, takže už to ani neriešime. V tej dobe to išlo super, robili sme na mieru, psi začínali priberať, takže čínske veci moc nesedeli, bohužiaľ v tejto dobe už Číňania vyhrali. Tiež v tej istej dobe sme vlastne zakladali hip-hop centrum Žilina, kde učíme ľudí tancovať, viac menej hip-hop, breakdance, latino. Teraz máme novinku cheerleaderky, ktoré sa hneď prvého roku chytili tak, že teraz budú vlastne vystupovať na majstrovstvá Európy 17-ročných, ktoré budeme mať vo futbale v Žiline. Hip-hop centrum funguje doteraz a už sme zase v party. Celý život by som povedal nás s Kubom je party. Keďže na to míňame strašné peniaze, respektíve všetky peniaze, tak sme si povedali, že buď to musíme robiť my, alebo jednoducho skrachujeme. Mierime aj k tomu, že aby sme mali otvorený klub a práve toto sme si cvičili za tých 6-7 rokov a aj to tak vyzerá. Dôležitým milníkom bolo Lemeška Žilina, kde sme vstúpili na bufety s takouto posilou. Najprv to zdvojnásobilo návštevu, teraz bohužiaľ tie návštevy sú maličké, ale je to pre nás dobré, lebo máme tam liahe nových ľudí, kde vidíme, či tá baba len dobre vyzerá, alebo či má veľké nohy, to zase vie Maťo posúdiť, alebo či vie aj niečo robiť. Dôležitým videom, ktorých robíme dosť, je Gangnam Style Lemeška Žilina, možno ste ho videli. Markíza nám odmietala vysielať čokoľvek, keď sme im poslali toto, bolo to v ten istý deň v správach, takže to je tiež zaujímavé. Má to teraz tam nejakých 221, okolo 230 000 pozretí to má, čo je super, bolo to na Latino TV, ja neviem. Takže tu sme majstri, samozrejme, sme pri chalanoch v klube viac menej, čo sa týka aj promo videí, točenia, čohokoľvek, toto je napríklad Slovnaft Cup, ale tento rok sme boli double, natáčali sme videá zo šatne, ako sa radujú, keď, ja neviem, čo to znamená mať titul a takéto veci, strašne nás to baví. Toto je tanečná komunita, ktorej sa venujeme vlastne od vzniku, ako sme mali najprv Live on the Floor. V súčasnosti prebiehajú 2 akcie, to je TSDA, ktoré je na ľavej strane, to je v Auparku, a na pravej strane je New Year Battle v Miráži. Teraz sobotu sme mali 5. pokračovanie, v Auparku to bude v apríli. Je to o najlepšieho tanečníka v breakdance, respektíve v hip-hope. Ďalšou zlomovou akciou bol Big Jump, ktorý ste tiež možno niektorí videli. Zatiaľ boli 2 pokračovania na Hlinkovom námestí. Je to akcia, ktorou sme stiahli vlastne najlepších boardistov a freeskierov z hôr, ako keby do ulic. Boli sme inšpirovaní Kremnicou a snažíme sa trošička to vylepšovať a každý rok to posúvať nekam vyššie. Ďalšou zložkou sú špeciálne eventy, napríklad toto je konkrétny z Fifi M-Bank, ako vidno, ako býva na tých našich akciách podľa tej fotky. S Fifou nikto má rád, dali sme ju vlastne do nákupných centier predtým. Tam sme spravili aj takú halušku, že semifinále, finále sa hralo za účasti Lemeška Žilina futbalistov v kine. Toto je vlastne netradičné plochy, respektíve netradičná forma reklamy, billboardy, televízie, noviny, drahé, staré. Robíme také veci, príklad poviem v zime, striekame logo do snehu, keď je jar, napríklad viete si vystriekať čokoľvek chcete, napríklad tu sme si spravili taký prechod pred Maxom, keď bol súťaž Live on the Floor. Je to nápadné, nevydrží dlho, ale stačí to. Ďalšou vecou je zapájame sa do súťaží nášho veľmi obľúbeného partnera Red Bullu. Toto je napríklad z Chrumiek, kde máme tým Universal for Fun, kde sme pre 10 000 ľudí na Čunove sa spustili na megachrunkách.
taktiež využívame aj Dodgebally, Art of Camp vyhrala naša baba, takže sme aktívni aj v týchto veciach. Čo sa týka prezentácií, snažíme sa ich robiť ináč. Na pravej strane môžete vidieť prezentáciu pre celoročnú prerepu, ktorá sa mi krásne veľmi páčila a zo všetkých akcií podporili až jednu. A toto je vlastne taká všeobecná celoročná prezentácia, kde toto všetko, čo vám tu sa snažím povedať za 400 sekúnd, máme napísané v pár obrázkoch. Áno, toto máme Bomber Sticking. Tieto naše nálepky vidíte, ente je San Diego, Chorvátsko je oblepené celé, keď pôjdete na žrče, tak Univerzál Media si určite všimnete. Česko, minulé mi z Turzovky volali, že dáme im na kufole, že čo robíme v Turzovke, v Poprade sme že vraj na Vianočných trhoch. Proste je to halušká vec, keď to naučíte ľudí dávať, tak ste všade. Toto sa mi tiež páči, tu sme si začali potlačať veci, ako napríklad tu mám Nike Mikinu potlačenú svojou firmou. Zapáčilo sa to aj babám, vymysleli sme im na zadky Enjoy Me a uzbierame objednávky, oni nám donesú gaťky a spýtajú sa, koľko to stojí, my im to spravíme za free. Takže keby ste nám mali niekedy to šťastie, tak neboli sme tam, ale tlačili sme. Toto je rok, vlastne tento, akorát dorábame nový kancel, povedali sme si, boli sme v takých priestoroch menších, chodí nás pozrieť do skopu ľudí, tak sme to museli zväčšiť, je to taká multimediálna izba, ktorá je pokerovaná freestylovým malovaním, je tam napísané Enjoy Life, technika, čo len chcete, tuto je fajčiar z druhej strany, teším sa. No a toto je vlastne posledný slajd, kde by som chcel povedať, aby ste robili, čo vás baví, niečo vám hovoria, aby ste určite podnikali, aby ste si ten život užili a jednoducho väčšinou to, čo hovoria všetci a to, čo hovoria všetci, aby ste robili, správne nie je. Takže buďte sami sebou.